Come on, need the money, money. Sing around it, don't forget, I love it. I pursue everything too high, love it. And when you break me up, too sly of it goes toot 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 every single day. Toot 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 toot. Ferry? Peťo? No, séru. Počúvaj. Peťo. Nechceš ísť na výlet? Ale jak? Najprv treba kúpiť Jeep. Taký za 2,5 tisíc. A potom by sa dalo ísť na výlet. Ísť či neísť? No čo, už si sa rozhodol? Ísť či neísť? Peťo, ísť či neísť? Peťo, co je? To ideme či nejdeme? O, však mi dedo nechal takú lavičku. Takú lavičku. Tak sa volá to auto. Lavička. Prečo? Pretože je to obľúbená dedová značka. A ok. A dze je? A cebou. Cí. Toto lavička. Bo má veľký kufor. Ale mne skôr zaujíma motor. Že si to tam docáhne hore do vysokých tacer. No, malo by. Tak dobre. Poďme si šednúť. Come on, need the money, my vlog. Come on, need the money, my vlog. Trošku cúvnem, Ferry. Dobre. Sí, táto vysoké Tatry, počúvaj. No, vysoké. Len treba hore vysť. Znáš? Znám. Len nemáme na čom.